Čaute všetci, som Jakub Halgoš z Freelance Slovakia a pripravujeme pre vás rôzne rozhovory s ľuďmi, ktorí sa venujú pohybu z parkourovej komunity, gymnastika, workout, tricking. Bude to pod názvom Freerun Show, v ktorom budem ja hlavný moderátor, takže máte sa na čo tešiť. Budeme rozoberať rôzne otázky, ktoré sa len tak nedozviete na internete od hocikoho. A prvého človeka, ktorého som pozval a moje pozvanie aj prijal, je Marek Bari z Bratislavy. Tak dúfam, že sa vám to teda bude páčiť. Odoberajte nás, aby ste mali prehľad z našich noviniek. Takisto navštívte našu webovú stránku alebo náš obchod. A teším sa teda pri prvom rozhovore. Majte sa a držte sa a kúpte si takúto kožušinku. Čaute všetci. Rôzni iní ľudia ako vplyvajú na naše ekonomické prostredie. Čaute všetci, ja som Halgi Peter. Prišiel som teraz z Normandie. Ako by som to povedal? Mám to takto. Viete, lebo ja sa venujem aj kombajny o tom. Poľnohospodári. Podľa toho, koľko kombajnistov dojde. A prvý náš kombajnista bude Marek Bari.